TikTok filter na lov duchov. Čudesné tvory v opustených budovách a ďalšie strašidelné záznamy. To by som si dal. Počas niekoľkých týždňov Matty a jej manžel pravidelne počujú čudesné zvieracie zvuky, ktoré sa ozývajú z ich pozemku. Okrem toho im niekto demoluje ich záhradné dekorácie a láme konáre na stromoch. Ich susedia zažívajú podobné skúsenosti, no nikdy sa im nepodarilo odhaliť viníka. Čo to je pes susedov? Im jebe. To bol susedov pes. Susedov pes, čo si... Ja mám aj na všetko vysvetlenie. Bang, pozri sa. Susedov pes niečo požral a zlemuje. Tak vrčal tam, grcal tam. A hneď Amik chytí telefón do ruky a aj to je to duch. Where the f*** did it go? Hello? Kochy, čau. Is anyone there? What the f***? Oh my god. Teraz tam vybehne Poliak, o kurva. Vlastne každý, kto v noci svieti normálne, niekam a natáča si to, tak je lovec duchov. I thought I heard those noises again. I heard them last night. Na prvý pohľad sa síce nezdá, že video obsahuje niečo konkrétne znepokojivé, no po opätovnom prehratí je možné vidieť toto. Keď Matty prechádza baterkou po okolí, na moment môžeme vidieť hlavu akéhosi tvora, ktorý sa rýchlo ukrýva za stromom, keď na neho začne svietiť. Veľa toho síce nevidíme, no svoje názory na to, či ide o človeka alebo nejakého humanoida, mi napíšte do komentárov. Skupina Piči. Piatich kamarátov na Filipínach... Piči som z toho. Nezaspím. ...trávia svoj deň pri rieke a popri... Dejvdík za sebi toho, pozriem to. V tom svoje aktivity opisujú na video. Okrem toho však zaznamenávajú niečo, čo v daný moment vôbec nepostrehli. Pozerajte. Tay mi garon sa busay, mo buatan garon managa me. Mo ni sang busay. Ki pala ila pud mo mga amigo. Ako para si Justin, wala si Janli. Ako naman si Raven. Mo ni among kwan para managa me. Sakto tata. To hento vzadu tam nepostrehli? Mo ni dak so pag dula dula sa ta dula dula. To bola ka opica, že? Wow! Alisa, wag kwan sa ta dire. Kasi to bola opica. Magitay baba, okay okay ba na bay mga kwan dio. Počas toho, ako sa chalani na videu predstavujú, za nimi prebehne akási čudesná bytosť, ktorá po krátkom momente... Že čudesná bytosť. On to jak komentuje, tiež čo je jebnutý? Čudesná bytosť, aké by to malo normálne 6 nôh, 18 rúk, ty kokot, a lietalo to, vieš, jak Voldemort normálne, vzduchom, ty kokot. To by som nazval, že to je čudesné, ale však toto bolo po dvoch, to išlo, ty kokot, a vstálo to. Jemu jebe. Akási čudesná... Čudesná bytosť, pozri sa... Za nimi prebehne akási čudesná bytosť, ktorá po krátkom... On to dosť čudesne komentuje. ...v momente mizne z dohľadu niekde v rieke. Neskôr sa na rovnaké miesto presúva aj partia kamarátov, no okrem nich už tam nikto iný nie je. Takže čo myslíte, je toto miestny domorodec divného vzrastu, alebo neznámy tvor? Neznámy tvor. Jemu jebe. Takže toto je jedno z tých videí, ktoré nájdete náhodne na internete, no bez akéhokoľvek kontextu. Skupina veľmi vulgárnych detiek nemá zrejme nič lepšie na práci a tak prehľadávajú akúsi opustenú... To sú z Dubnice istoty, kokot. Skupina veľmi vulgárnych detiek, to sú Dubničania, čo je to? ...tenú budovu, v ktorej panuje temnota. Keď narazia na pivnicu, niečo ich tam dole poriadne vyľaká. Ticho, ticho, ticho. Už sa len vlog? Okay. Yeah.
Co tam bylo nějaké zvěra? Bez domovec, ty kokot. Bez... Je to celá rýchlej. Bez ďaka tam. YouTuberov, čo máš reakciu, sú na YouTube. To je sila. To je celá rýchlej. Okrem zapálenej sviečky, chalani objavujú záhadnú bytosť, ktorá zareaguje syčaním, keď na ňu zasvietia baterkou. Keďže video krátko na to končí, viac sa už nedozvedáme a nechávam teda opäť na vás, aby ste svoje postrehy napísali do komentárov. Populárna sieť TikTok prišla s novým trendom, ktorý vytvorila filter s názvom Reality Ripple, ktorý má údajne reagovať iba na živé formy. Keď namierite kameru na seba, iných ľudí alebo na zvieratá, okolo sa zobrazí farebný vzorec, ktorý potvrdzuje, že sa jedná o živé bytosti. Objavilo sa však množstvo videí, ktoré zobrazujú farebné vzorce aj na miestach, kde by sa podľa správnosti zobrazovať nemali. Niektoré vzorce dokonca pripomínajú ľudské obrysy a tak mnohí veria, že sa im podarilo zachytiť duchov. Ako hovorí staré porekadlo, nie je všetko zlato, čo sa blíští a aj v tomto prípade musíme brať tieto úlovky s rezervou. Mnohé videá sa dajú... Tie deti sú jak americkí poliaci. Americkí poliaci? Ty rak, ďakujem ti za dve, ty si jebnutý. Svejk, ďalejská, ešte hrám. Zajtra hráme, bro. Jednoducho objasniť, no za spomenutie stojí séria troch zaujímavých videí od užívateľa Vuci TV. Poďme sa pozrieť na prvé z nich, ktoré som vám ako vždy aj preložil. Okay, so I was checking out this filter that shows the movement of... Jeho video zaujalo veľké množstvo ľudí, ktorí sa však dožadovali, aby natočil ďalšie, v ktorom odsunie kreslo od steny, aby mohla stará mama v pokoji odísť. Podotýkam, berte tieto veci s rezervou, no sledujte, čo sa stane, keď urobí presne to, čo mu jeho diváci odporučili. Tretie a posvráti sa k svojej klasickej komediálnej tvorbe. Sledujte. Veľmi by ma zaujímal váš názor na tento filter a taktiež, čo si myslíte o týchto videách, ktoré majú údajne zachytávať... Niž babky sa išli modliť ruženec, tak si ich tam povolala kamošky z kostola a kokot on ich tam vyrušil aj z toho v piči. Duchov. Vybavené. Easy. Kokot, čo je na to taký ťažké? Čo som dnes jedol, Dominik, to dnes sa mal obezi dobro. Skupina sa potuluje po opustenej budove, ktorá kedysi slúžila ako psychiatrická liečebňa. Holy, čau. Sledujte, čo sa im podarilo natočiť pri ich prieskume. This is like the psych ward. This is where they kept the crazies. Najebaný bezdomovec. Pane Bože. Na konci chodby sa im spoza dverí zjavuje čudesne vyzerajúca postava, ktorá na pohyb využíva všetky štyri končatiny. Ide teda o bývalého pacienta liečebne, miestneho bezdomovca, ktorý nechce byť rušený, alebo je celé video iba obyčajný podvrh. Čo ti jebe, to je strašné. Ďakujem, že ste si video pozreli až do konca. Nezabudnite navštíviť aj môj Instagram a ja sa na vás teším. Najebaný bezdomovec, ale veď to boli koľko chaladi tam na schvál, niekoho poslali. Mám ešte jedno video, není to oné, od toho debilka. No. A mám ešte jedno. To bolo dobré. Mňa to baví, čo kúkať len preto, lebo sa na tom smejeme, vieš?